budeme tu mať 5 figurín. Tie majú, každá tá figurína má 5 kusov oblečenia na sebe, hej? Vesta, klobúk, košela, tričko, nohavice, hej? 5 kusov oblečenia. Za každý kus oblečenia získate 120 eur. Dokopy teda 3000 eur. Opäť. Je to jasné? Takže ja som presvedčený v tejto chvíli o tom, že môžeme sem priniesť figuríny. Figuríny, prosím, dajte sa do pózy. Ja si myslím, že je úplne všetko jasné. Preniesť kusy oblečenia sem, na tento vešiak. Natália, prepáč. Ja len... Keby si mohla na chvíľočku prísť sem, ja len, aby si... Dobre, ja sa... Takto, aby... Neviem, či počúvaš zadanie, aby si bola... Je ti to jasné? A iste, hej, dobre. V poriadku, čiže ja ti len poviem toľko, že toto je tvoja figurína a z nej musíš teda kusy oblečenia. Toto je kus, toto je kus, toto je kus, toto je kus oblečenia. Toto dostať sem, toto sa volá, prosím, pekne sluha. Pozor, máme časomieru, ktorú spúšťam za malú chvíľku a tá chvíľka prichádza práve teraz. Nech sa páči. No, ako to ide? Ole, ole. V poriadku, ole, ole, áno. Tak to... Dobre, prebáč, áno. Jasné? Ole. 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 Isté. Už je to OK? Ole, ole, ole. Dobre, dobre. Ole. Pomôžem to stavať. Stavať to. Díka. Čo sa deje? Dominik, čo sa deje? Ja si si uviazal, tak sa neviaže. Všetko si neviaza, však on je figurína. Jaj. Čo sa deje? Ole. Ole, dobre. Môže byť? Čo, ide to? Čo sa deje? Drži. No, dobre, odlepil si to, fajn, veľmi dobre. V poriadku. Čo robíš? Prosím, prosím, pomôžem ti to. Mám pocit, že chýbajú dve kusy oblečenia, teda dva a tu je len jeden. Nie? Toto je čo? Toto? Pojedol som dosť. Pojedol si? Tak si fakt pojedol dosť. Chápem, ole. Dobre. OK. Je to v poriadku? No tak, drží. Drží to pevne? Má to silne zapnuté. No, jasne. Pozor, máme časomieru, teda musíte trošku dať do tempa, hej? Natália, tým to máš tempo, ale hlavne Latino, pokoj, Latino. Evidentne. Jasné, samozrejme, môžeš to... To je ono, super. Poď na to. Čo, čo sa deje, Denisa? Hapči? To až tak? Prach? Z čoho je tu taký prach? Fuj, no to je zvláštne. Pocit, že táto figurína možno trošku aj reaguje. Samozrejme. Počkaj, Natália. Ja chápem, ole, jasné. Ole! Ale, OK. Radek, ty čo robíš? To vážne. Chýbam sa. Čože? Košila, to sa pekné. Je, je, pekná, no. No, a to je tvoja košila? Ne, ne. Ne, ne, no pohode. A toto tu? Tuto nic? To nic? To som spúčil. To si púčil. Som sa púčil jenom. Si si púčil jenom. A vrátiš to potom, hej? Isté, hej? Dobre, ja ti verím. Ja ti dôverujem, samozrejme.
Ja keď čo, keď sa zatknú teraz aj ani. No, no. Toro! A ja sa ju zatnem, človeče. Ole! A ja ti, človeče, nejako nemám chuť. Ja to idu vrátiť, jo? Dobre, čo sa stalo? Áno? Ja, že to idu vrátiť. Áno. Komu? Áno. Dobre, to je v poriadku. Komu to ideš vrátiť? Tady, tady. A ty si mu to zabral? Ja púčil som si. Púčil si si to, hej? Dobre. Mu to ideš vrátiť, hej? Dobre, teraz je to... A toto? Toro! OK, Toro, vieš čo, ale ešte, Radek, prosím ťa, poď mi vysvetliť, že a toto je čo? To ja neviem. To vôbec nevíš. To tu bylo. To tu bylo, áno, to tu bylo. Jo, to tu bylo. Fakt, skutečne. To tu vážne bylo. Tak aj toto všetko? Jo, jo, to tu bylo. To tu bylo všetko? No, neviem. Ole! Ja chápem, dobre, tak... Dámy a páni, pozor, máme už len 30 sekúnd na to, aby sme dokončili práve toto kolo. Ja verím, že Radek má všetko takisto tuto dané. Denisa, je to už čistá figurína, pozor, už len 15 sekúnd. Denisa, máš to komplet celé, je to neuveriteľné. Čo? To je neuveriteľné. Tak koľko máme dokonca? 10 sekúnd, pozor. Čo nám ešte chýba? Počkaj, vy ste to už stihli? To snad nie. To snad nie. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Deniska a všetci ostatní, ja vás teda poprosím, choďte na svoje miesta pokojne, lebo tuto je strašne prašno. Takto. Dobre, poprosím vás, aby ste sa pozreli všetci na moju ruku. Aj Denisa, výborne. Čiže na chvíľočku len zavrite oči. Dobre. Spravíte jeden hlboký nádych, takže ho môžete spraviť teraz. A výdych. A všetky sugestie sú zrušené, môžete otvoriť oči. Vynikajúce. Ahojte. Ahoj. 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 Servus. Takto. Musím povedať, že... Pozrite sa na svoje figuríny, to je prvá vec, ktorá mám pre vás ako také mini prekvapenie. Teraz vám môžu zakývať. Pozor! Mám pre vás skvelú správu, vážení súťažiaci. A musím povedať, že získavate plný počet bodov. 3000 eur! To znamená jednu jedinú vec a to, že do finále idete so sumou 10 400 eur. Gratulujem.